Určite poznáte staré známe, lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. A presne toto príslovie si vďaka novej webkamere od Logitechu dovolíme upraviť. V tomto prípade budete nielen lepšie vidieť, ale aj lepšie počuť. Napokon, uznajte sami. Video hovor s blízkou dušou na opačnom konci sveta si budete môcť vychutnať vo Full HD rozlíšení, o ktoré sa pričinila spolupráca Logitechu so spoločnosťou Skype. Ďalej môžete posílať videoklipy vo Full HD a 15 megapixelové fotky rýchlo a jediným kliknutím na Facebook, Twitter či YouTube. Ostrejší obraz bez trhania, ladné a plynulé pohyby a bohatšie farby si užijete vďaka technológii Logitech Fluid Crystal a nemusíte mať pritom najvýkonnejší a najnovší počítač. Okrem toho sa táto webkamera môže pochváliť optikou Carl Zeiss a špičkovým automatickým ostrením v 20 krokoch, čo je dosial najplynulejší autofokus s najcitlivejšou odozvou od Logitechu. Zabudnúť nesmieme ani na kvalitu zvuku, o ktorú sa starajú dva mikrofóny na oboch stranách, výsledkom čoho počujete prírodzený a čistý stereozvuk. Suma sumárum, ak vás už nebavia zahmlené videohovory so sekavým obrazom a skresleným zvukom, našli sme pre vás to správne riešenie.